Tu som začínal, tu som ako lekár pochopil, akým záväzkom je pre mňa vaša dôvera. Tu, kde ste mi zverovali svoje starosti, trápenia, vaše životy. A boli ste to znovu vy, ktorí ste mi ako politikovi zverili ešte viac, našu krajinu. Miroslav Mikolášik vyštudoval strednú školu vo francúzskom Nîmes. Titul doktora medicíny má z Pražskej Karlovej univerzity. Ale celý život ho sprevádza najmä to, čo sa naučil doma. Len to, čo rozdáš, ti zostane. Preto boli pre neho druhí vždy na prvom mieste. S týmto vykročil do politiky. Doktor Mikolášik je práve ten človek, ktorému dôverujem, pretože pomáha práve aj tej skupine, ktorá je pre mňa dôležitá. Ľuďom so zdravotným postihnutím. Preto som sa rozhodla, že ten krúžok dám jemu. Pán Mikolášik je hudobník presne takisto ako ja. A keďže viem, že hudobníci majú veľké srdce a hlavne ľudské srdce, tak mu dôverujem a práve preto ho budem voliť. Rád počúva iných, ale nebojí sa ozvať. Ak chcete, aby vaše potreby, názory a hodnoty zneli tam, kde je to potrebné, našli ste správneho človeka. Medicína ma naučila, že správne rozhodnutie v správnej chvíli má cenu života. A na to som ani v politike nikdy nezabudol. Teraz je rozhodnutie vo vašich rukách. Kandidujem za Kresťansko-demokratické hnutie a mám číslo 4.